Hospodárska politika ponímaní ľudovej strany Hnutia za demokratické Slovensko má ambíciu vytvárať rozhodujúce a motivujúce podmienky pre rast výkonnosti a konkurencieschopnosti Slovenska. Kľúčovým faktorom rastu konkurencieschopnosti sú predovšetkým rozvoj vedomostí, vzdelanosti, inovácií, digitalizácie spoločnosti a podnikavosť. Udržateľnosť rastu ekonomiky je podmienená zvýšením miery pridanej hodnoty v priemyselnej výrobe na 1,3 násobok v horizonte roku 2013. Cez podporu domácej priemyselnej produkcie, inovácií, prílevu priamych zahraničných investícií máme a budeme klásť dôraz na naštartovanie nových priemyselných technológií ako biotechnológií, nanotechnológií cez alebo formou realizácie priemyselných parkov, technologických parkov, výskumných centier. Budeme sa snažiť skrátiť cestu od výskumu po výrobok, aby slovenský výskum pomáhal narastu slovenskej ekonomiky v priereze najbližších rokov. Energetická bezpečnosť a sebestačnosť bola vždy základnou prioritou v ľudovej strane Hnutia za demokratické Slovensko. Budeme podporovať dobudovanie 3. a 4. bloku jadrovej elektrárne v Mochovciach, výstavu 5. bloku jadrovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach, ale taktiež budeme podporovať v rozhodujúcej miere výrobu elektrickej energie alebo energii z obnoviteľných zdrojov. V neposlednej miere podporíme rozvoj turizmu na Slovensku, jeho sprístupnenie občanov Slovenskej republiky napríklad cez rekreačné poukážky.